ako sa ovláda Tribit X-Sound Go. Najprv si povieme niečo o konektoroch. Konektory sa nachádzajú na zadnej strane reproduktora. Máme ich tu presne dva, jeden AUXový a jeden USB-C. AUXový slúži na káblové pripojenie k reproduktoru, ak niekto preferuje cez kábel pripojenie radšej ako cez Bluetooth, a potom USB-C, ktorý slúži na nabíjanie. Reproduktor by sa mal nabiť z 0 na 100 za nejaké 4 hodinky. To je všetko zo zadnej strany, ako môžete vidieť, nič viac už tu nie je. Poďme sa pozrieť teda na to ovládanie. Reproduktor sa zapína tlačítkom úplne na ľavej strane. Je tam takéto logo zapínania, vypínania, takže tým ho zapnete. Rovno, čo chcete spraviť po zapnutí reproduktoru, je pripojiť sa naň, a na to slúži tlačítko s logom Bluetooth, ktoré sa nachádza hneď vedľa tlačítka na zapínanie. Keď ho stlačíte, tak v telefóne v nastaveniach Bluetooth by sa vám mal ukázať reproduktor. Na ňo sa iba pripojíte a môžete hrať. Toto Bluetooth tlačítko má aj druhú funkciu, a to je na stereopárovanie. Ak máte dva takéto 3-bit reproduktory X-Sound Go, viete si ich dať do stereopárovania. Stačí na jednom reproduktore stlačiť tlačítko Bluetooth, na druhom ho podržať 5 sekúnd, ozve sa hlas, ktorý povie stereo mód, a keď pustíte hudbu, mal by vám hrať pravý kanál z jedného reproduktoru a ľavý kanál z druhého reproduktoru. Poďme sa presunúť k tejto kontrolke. Táto bodka signalizuje mikrofón, pretože tento reproduktor má aj handsfree mikrofón, takže ten sa nachádza rovno tu. Ďalej máme najzákladnejšie tlačítko, ktorým sa ovláda väčšina funkcií na tomto reproduktore, a to je tlačítko spustenia a zastavenia. Keď ho stlačíte raz, tak zastavíte hudbu alebo pustíte hudbu, alebo ak vám niekto telefonuje a chcete zodvihnúť hovor, tak raz ho stlačíte, zodvihnete hovor, keď dovoláte, tak tým istým tlačítkom stačí stlačiť, ukončíte hovor. A keď chcete odmietnúť hovor, stačí ho dlhšie podržať. Keď ho dvakrát stlačíte, preskočíte pesničku na ďalšiu v poradí, a keď ho stlačíte trikrát, tak sa vrátite na predchádzajúcu pesničku. A tlačítka plus a minus slúžia čisto iba na ovládanie hlasitosti. Tlačítkom plus zvyšujete hlasitosť a tlačítkom minus hlasitosť znižujete. Ešte sa tu nachádza indikátor, čo je tuto svetielko vedľa tlačítka na zapnutie reproduktora. To vám indikuje viacero stavov reproduktora. Keď tam bliká pomaly modré tlačítko, reproduktor sa snaží pripojiť k vášmu zariadeniu. Keď rýchlo bliká modré tlačítko, reproduktor je v móde párovania, takže ho viete vidieť vo vašom nastavení Bluetooth v telefóne. Ak iba svieti modré tlačítko, tak reproduktor bol spárovaný úspešne. Ak pomaly bliká na červeno, tak batéria reproduktora je menšia ako 15%, a ak bliká na červeno rýchlo, tak baterka je pod 2% a mali by ste ho rýchlo dať na nabíjačku. A to je všetko k ovládaniu tohto reproduktoru. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.